Čo je múdrosť a ako sa môže stať človek múdry? Prvým krokom je získavanie skúseností. Skúsenosti môžeš získať v práci, v podnikaní, na svojich projektoch a tak ďalej. Z týchto skúseností získaš vedomosti. Vedomosti sú informácie a poznatky, ktoré si získal zo skúseností. No a spomínaná múdrosť znamená efektívne a šikovné využívanie skúseností a vedomostí. Múdrosť znamená, že komplexne pochopíš svet so všetkými jeho zložitosťami, neistotami a komplexnosťami. Aby si bol múdry, nestačí poznať fakty a mať vedomosti. Musíš byť schopný riešiť komplexné problémy a zložité sociálne situácie. Múdrosť tiež znamená súcit, empatiu, schopnosť porozumieť ľuďom a hľadieť na veci s nadhľadom. Skúsenosti a vedomosti znamenajú to, čo si sa naučil a čo vieš, a múdrosť znamená efektívne použitie toho, čo vieš, aby si robil dobré rozhodnutia a viedol skvelý život.